Mesiac jún je z pohľadu katolíckej cirkvi zasvetený Najsvätejšiemu srdcu Ježišovmu. Púť konaná pri príležitosti Božského srdca má dlhoročnú tradíciu aj v Holíči. Tohtoročná slávnosť sa uskutočnila v nedeľu 5. júna. Sviatočná procesia začala na námestí svätého Martina. V jej čele kráčala mládež oblečená v krojoch, nesúca procesiové zástavy, sochy a symboly Najsvätejšieho srdca Ježišovho. Účastníci púte, sprevádzaní kňazmi, prešli ku kostolu Božského srdca na námestí Mieru. Tu sa zhromaždilo viac ako 1000 veriacich z Holíča, Popudinských Močidlian, Trnovca, Kátova, Kopčian, Petrovej Vsi, Letničia a okolia. Podobne ako v predchádzajúcich rokoch sa na tejto slávnosti zúčastnili spolu so svojimi manželkami aj predstavitelia mesta Holíč, primátor Zdenko Čambal a jeho zástupca Rastislav Caletka. Vyvrcholením púte bola svätá omša na námestí Mieru. Spolu s ostatnými kňazmi z holíckej farnosti ju celebroval páter Bartolomej Marián Čačík, prior Strahovského kláštora v Prahe. Je potešujúce, že aj v tento sviatok sa mnohí mladí ľudia obliekajú do ľudových krojov. Aj touto formou udržiavajú dávne tradície našich predkov. A tak aj obetné dary hlavnému celebrantovi priniesli mládežníci v holíckych krojoch. Slávnostnú svätú omšu i tohto roku sprevádzali piesne v podaní členov chrámového speváckeho zboru v Holíči pod vedením Márie Hyžovej. V závere bohoslúžieb zaznela modlitba zasvetenia sa Božskému srdcu a požehnanie sviatosťou oltárnou.